Tak, čo tiež si tu nám do pixel. Omylom som natáčal, tak už to jak to bolo. Takže musíme to vlastne teraz dohnať. Takže toto tu poprosím poutierať. Aj toto. Aj toto. Potom potrebujem, že by si to postavil tu, kvôli tomu, že teraz je nefunkčné umývanie rúk. OK. A niekto by mohol ísť na batériu, kvôli tomu, že nejaký je problém. Povedzme, dajme to na 50. 9. Potom chceme postaviť toto tu. A teraz potrebujeme ešte rebrík. OK. Zdá sa mi, že toto by malo byť na tejto strane do v poriadku. A ty... Povedzme, že budeme toto, toto, toto. Pozerám, že vlastne, či máme tu dostatok celkového materiálu. Dobre, ty najprv urobíš toto. A potom toto. Toto, toto. Chcem vyčistiť to. No. A súčasne chcem sa dostať tu, kvôli tomu, že je tu šanca, že tu bude nejaká nejaké semiačko. No, máme jeden. Jak sa voláš, Lindsay? Priority, Lindsay... Budeš musieť sa starať o tohto, toto tu. Dobre, prepneme mapu. Jak to tu vyzerá? Dobre, elektrina beží. Toto tu je postavené, teraz krytera tu potrebujeme týchto dvoch. Vyššia priorita a chcem chytiť tohto tu. Wrangle. A... Poďme sa pozrieť, čo je nové. Tento tu je. Omeleta alebo týchto. 11 síla. Doktoring. Ani jeden nie je dobrý. Vieš čo? Dáme to na jedlo. A potom... Pôjdeme do druhej oblasti a tu robíme to isté. To počkaj, to vážne som si mohol vybrať len jedného. Počkať, počkať, to nedáva zmysel. Nie, naozaj. Dobre, skill. Kto má? Ty môžeš mať... Môžeš používať teleskop. OK. A ty môžeš mať farming. OK. A kedy budem môcť teleportovať? 60%. Dobre, to som zbabral. Kto ho chytí? Dobre. Takže toto máme a teraz vlastne už len ho niekto tu dá. Colony achievement. Čo som vyhral? Zjedli sme jedlo, ktoré je pripravené na grille, i keď vlastne grill nemáme spojaznený. Dobre, research. Chceme smart materiu. Že by som mal oslobodených dúpov. Dobre, pozrieme sa, jak ty pracuješ. Už si išla jesť. Chceme z tohto tu urobiť miestnosť. OK. Asi. Mm.
budem musieť sa prepracovať tu a jedného tu poslať aspoň. Dobre by bolo vlastne stade to preniesť vodu tu. Počkať, toto tu odstraň. No, a teraz vy. Dobre, ja to poutieram. Napriek tomu, že to bude za chvíľku kvapkať. Pokade to chceme. Asi pôjdeme smerom dole. Dobre, len teraz vlastne potrebujeme... Toto tu skopírujem. Dáme to tu. Vidím, že toto je už pripravené na harvest. To znamená, že budem potrebovať ďalšie. To znamená jedlo. A rebrík. To bude priorita, že by to postavili. Toto tu môže byť otvorené. To nemá zmysel veľmi. Skúsme to takto. A toto tu pôjde smerom dole. Dobre, ale toto tu môžem teraz... Cancel. Takto. Čakať, priority to dodáme 5. Prvá priorita je toto tu. A stade to vlastne bude viac skupín. Ale toto tu akože už dávno tu malo byť. A už je oslobodený. Tak blízko, poď. Alebo je to kvôli tomu, že nevie sa tu dostať. A prúd. Research complete. Dobre, to je vlastne generátor. A dáme tu ďalší rebrík. Ešte raz. No. Už to musel niekto urobiť. Konečne. Dobre, zrušiť. A už nikto tu nemôže ísť. Dobre, vďaka nim mám dostatok. A toto tu dáme nízka priorita, dajme na 15. A toto tu som zabudol odstrániť. Čiže 9. Tu potrebujem, že by sa to naplnilo
Carbon dioxide. Čo vyzerá, že aj funguje. Toto tu dáme dekonstrukt. OK. A dáme tú elektrinu. Otázka, máme niekde kol? Asi nie. Ani drevo tu nemám. Toto ešte stále nie je nabité. Jak toto vyzerá? Kopírovať. Prilepiť. No môžeš začať robiť. Dajme toto kancel. Vlastne nič tam nebolo. No, ty budeš mať problém prežiť. Dobre, dajme to tak. Tak. Priorita 9. Dobre, vrátime sa. Jak sme ďaleko? Nie až tak ďaleko. Toto je vlastne solená voda. Zmrznutá? Zmrznutá. Počkať, toto tu nemám vykopané. Toto môžem postaviť, len nemáme tu materiál. A tu máme snazzy suit. Ty a... Ty. Dobre, a tu dajme všetko jedlo. Typujem, že už bude to čisté. Koľko bude ešte trvať? Ešte dosť dlho. Prečo nemôžem printing pod používať aj tu, aj tu? No, kuchára nemáme. Keby som vedel, tak vlastne by som to inak už robil. No, toto je čo? Nič, ale ja sa chcem dostať tu, do tejto časti. Takže dáme to tak. Tak. A tak. Toto je čo? No, dobre. Kopírovať. No, ty jak vyzeráš? Celkom dobre. Kyslíka. Bude ti stačiť. Na jedného je to dosť. A tu máme soľ. A toto tu je. Musel by som nič robiť. Smola, že len Millwood mám jeden kus. Potrebujeme 4. Vidím tu problém. Dobre, to je poistka. A potom vlastne chcem postaviť takéto niečo.
potom vypustím túto vodu. Čakať, toto dáme teraz cancel. A priorita je toto jedno. Nič iné, nerieš. Ešte toto. Nemáme blato. Bahno. A prúd. Čo to potrebujem? Znečistenú vodu. Tej mám veľmi veľa. Uvidíme, keď toto preskúmam, jak sa pohneme ďalej. No, takže ty si pripravený. Pripravená. Otvor to. Zákaz. Aj. No a nemáš čo robiť. Vlastne môžeš toto poutierať. A potom toto. Dobre, medicína. Chceme ďalšie toto a ďalší záchod. Jeden bod. Za chvíľku áno. Čkať. Takto. Dobre, ty máš dosť veľa roboty. Poďme sa pozrieť na inú skupinu. No, toto tu celkom dobre vyzerá. Kopírovať. Prilepiť a toto odstrániť. Jak zistím suroviny? Sulfur, toto. Toto je aluminium. Ja by som začal kopať. A toto tu ešte stále nemajú dokončené. Počkať, tým pádom toto tu nemusí mať. Toto je oil? Áno.
Ojo, zadarmo. Nabíjajú sa tie batérie, či nie? Áno. Vieš čo, to mi stačí, nebudem ich krmiť. Aj, nemáme jedlo. Mužbar. Jedlo. Čiže jedine, že vlastne týmto smerom by sme išli, ale tu už nemám čo získať. Ešte napriek tomu tu pôjdem. A začneme riešiť toto tu. S vysokou prioritou a kuchárom bude... Nikto? Niečo som počul. Hej, viem, že nemám žiadne jedlo. Ale nejak to vyriešiť. Tak jedine toto. Ale nemáme dirt. Hej, to nie je dobré. Toto tu odstrániť. A teraz vlastne prioritu každý. Ako myslím vážne. Odstrániť toto tu. Sakra, znovu toto. Mm-hmm.
mám trošku kalórií. Jak som s tým nerátal? Nemáš čo iné robiť, takže makaj. A toto tu tiež zvýšiť. Dobre, vyzerá, že tu prežijú. A teraz vlastne do tejto oblasti chcem ďalšieho. Máme na výber voda. Ranching, decorating, pivoting. Tiding, decorating. No dobre. Takže ty si vyhral. Dobre, Lindsay. Môžeš mať farming a ty môžeš mať decorating, ale tebe dáme digging. A tebe dáme farming. Dobre. To tým pádom budeme môcť vlastne vykopať. A v mojej kritickej base, kde nemáme veľa vecí, budeme mať veľký problém. Každý má skill point. Super, takže vlastne tento už je. Ty môžeš mať farming. A ja neviem, jak to urobíme. Priorita 9. Žijeme. A toto tu nefunguje, kvôli tomu, že nemáme žiadne toto. Dobre, aj toto tu budeme musieť nejak poriešiť. Čo keby sme research dali toto? Vlastne máme. Dobre, tak na budúce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.